Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie do vašej obce. Ja som zvyklý dlho kázať, tak urobte si pohodlie, hlavne vy, čo ste na tom slniečku. A tak. Nie. Som na Slovensku jeden z kňazov, ktorý máme osobitné špeciálne poslanie. Ja nie som farárom nejakej obce, ale mám farnosť po celom Slovensku. Asi 1800 mužov a žien, ktorí za komunistického režimu boli prenasledovaní a boli väznení, alebo akýmkoľvek spôsobom diskriminovaní a trpeli, a to už ste aj vy, ale organizovaných je 1800. Našou úlohou je, aby sa vyrovnávalo spravodlivé hodnotenie dejín, že medzi nami je mnoho čestných a šľachetných ľudí, ktorí bojovali a pracovali oproti totalitným systémom, ktoré nám v minulom storočí navarili veľa problémov, utrpenia a zla. Antifašistický odboj je zmapovaný a filmovaný a až sú tam legendy a zatajené sú príbehy, kde sami partizáni popravili svojich ľudí, ktorí boli nepohodlní, práve veriaci ľudia ich prenasledovali a zavraždili. A antikomunistický odboj je už historická práca, kde zo zabudnutia zachraňujeme to, čo vaši rodičia, starí rodičia prežili a pretrpeli a preboleli. A potom snažíme sa takto vyzdvihnúť veľké utrpenie národa, čím sa budeme chváliť. Tým, čo sme poctivo prežili, pretrpeli a zaplatili. A jeden z tých mužov je práve z vašej obce. Ako som spomenul, je na čas, aby sme ho vyťahli z kostola a dali sem obci k dispozícii a všetci, čo k vám prídu a prídeme, aby bol svedectvom toho, že naša obec nežije len pre seba, ale vyžaruje a vyžarovala a darovala veľmi peknú osobnosť. Radi sa pochválite, že máme svojich ľudí v kultúre, v športe, v ekonomike, prípadne politike. Tak sa môžete pochváliť, že z našej obce vyšiel človek, ktorý svoj život položil za vieru, ktorá aj nám je drahá. A tak odovzdávame túto pamiatku nášho brata, mučeníka Nemca, vám, aby ste si ho zarátali medzi svojho priateľa, predka, príbuzného rodáka, z ktorým sa môžete pochváliť. Želám vám, aby ste to, za čo on umieral a čo dneska bolestne a namáhavo odovzdávate svojim deťom a vnúčatám, aby sa vám tom darilo. Zdá sa mi, že to najdôležitejšie je to, prečo on žil a umieral. A to najdôležitejšie v našom živote predsa nie je len to, aby sme veľa mali drahé motore a neviem čo, paláce postavené, ale to, čo nesieme v srdci a odozdávali to ďalej. Mučeníci, ktorých máme v katolíckej tradícii, nám nespadli z neba. Stávali sa, povieme, priateľmi, orodovníkmi, ľuďmi, ktorí si uctievali najprv tí, čo s nimi žili, a keď sa to ujalo a prijalo, nie je vylúčené, že sa budú zaujímať, ako on vlastne žil, koho mal rád a čo ho inšpirovalo k tomu, aby svoj život položil. Mám šťastie, že som v jednej komisii, ktorá pripravuje blahorečenie už cirkevné, plošné, jedného môjho spolužiaka, spolubrata, ktorý bol len vo väzení, 10 rokov si tiež odkrútil v Jachimove a vyšiel von, a poslali ho už chorého a o niekoľko týždňov umrel. A už bol to člen rehole lazaristov. A už tá rehola tlačí, a už je komisia, a už boli v Ríme, a už sa dáva ako blahoslavený. Neviem, mučeníkov máme veľmi veľa a bolo by veľmi smutné, aby sme ich nechali zapadnúť. Bolo by dobré, aby mal u vás
taký hrob, kde si ho budeme pripomínať, ale hlavne to duchovné, čo on niesol a čo nesieme my všetci v srdci, aby aj naďalej prežívalo a prinášalo vám radosť zo života a váš život a vaše pôsobenie obohacovalo. Ja vám ďakujem za to, čo ste v tomto mene už urobili a želám vám neustávať a kráčať v tomto dobrom. Uvidíte, Božie požehnanie na vás príde.